Vítam z Ivan Šport, iba tak nakrátko. Tu me Raffle Pass, ale to nezáleží na tom. Zase som bol v posilke, už je 16. Porobil som všeličo, sťahovanie klátky, ako neviem, teraz 25 som šiel, alebo s 30, alebo čo, už vôbec nepamätám váhu. Veslovanie zase, s 25, veslovanie som šiel zase s 30 na série. Tlaky som dal zo 45 stupňov na lavičke, tentokrát som dal viacej. Minule som sa sťažoval, že som to skúšal a že ma strašne pálili ruky, aj všetko. Teraz ma viacej zase pálili stabilizátory, či chrbát a zadné delty. Keď zaflexím lat, ide krč do piči. Inak ešte tu som dostal krč. Včera večer som dostal do tohto svalu krč a sa mi spravilo niečo. No, toto. Sa mi spravilo a tak som mal keby zhýždenú, alebo neviem, jak to opísať a som to musel odtiahnuť manuálne zase z druhou rukou. No takže onak, dal som chrbát, dal som 20-ky, myslím, že na 12, potom som šiel ďalšiu sériu, akože tempo, všetko. Čiže pôjdeme takto ďalej. Dal som potom 70-ku na bench press na jedno opakovanie, nebol to môj nápad, bol to nápad niekoho iného. Samozrejme, dal som, že sotva, lebo som bol dobitý, to bolo po mnohých sériách tricepsu a aj hrudníku. Dal som potom 25, ak sa nemýlim, na takom V pushdowne, na takom nastavci v tvare, no v podstate to lícho bežník bez tej spodnej čary na triceps. Dal som si bicepsové zdvihy, dal som si wrist curly, alebo teda už akože skracovanie toho zápestia. Dal som si 15 a dal som 12 asi. Už to bola taká skôr pumpovacia séria a to bolo príjemnejšie, ale aj tak je to oproti tomu, čo som dával, je to tam narast sily. Potom som si dal všelijaké, s 10 kg som si dal bicepsový zdvih s opačne obratenou rukou, akože s pronovanou rukou. Potom som dal som si nejaké upažovanie, dal som si na nohy, trošku som dal predkopy na nohy, nech dá čo mám. A získal som, alebo sa mi nabrala veľmi sila kardiovaskulárna aj v nohách, z toho asi bicyklovania. Čiže podľa mňa teraz, kebyže si pôjdem zabehať, teraz je náhodou pekne, je úplne čistá obloha. Teraz by som mohol, kebyže nie som vyčerpaný z bicyklovania, čo som robil pred chvíľou. Maximálna rýchlosť 43 na rovine s odporom vzduchu. Teraz myslím, že skôr bez vetrie teraz. Tak sa nehybu konare stromu ani tam hore. 20 metrov vzduchu, čo stade kúkam. Čiže v podstate bez vetrie, alebo aspoň predtým bolo, alebo daž také. Ale predo mnou nebolo v tej chvíli auto, čiže 43 na rovine. A som to držal asi na 10 sekúnd. Ale chcem tým povedať, že aj behanie mi prípada ľahšie, čiže behať by som mal vedieť, teraz napríklad kilometr by som mohol mať lepší čas. A zároveň ešte aj nohy mám silnejšie, čiže drepy by som mal mať silnejšie a tak. Ďalej. Tu už mám obed, mám tu 5 knedľov, nevidno to veľmi, ale mám tu 5 krajcov knedle, lebo 5 ozajstných knedlí by som tu nezjedol. A 5 paprík, tam je plnených paprík 5 a omáčka, no, takže tu máme také Maďar esik, neviem, jak sa jedlo. Takže onak to je to. Po každom tréningu doslova, viete, ak sa vám stávalo, že ste napríklad, keď ste boli začiatočníci, alebo stále pokiaľ ste, ak sa vám stávalo, že ste napríklad po týždni, dvoch, keď ste zrazu začali zaimplementovávať nejaké iné svalové partie, alebo napríklad po mesiaci napríklad cvičenia si všimnete, že už vyzerám väčšie, som teraz taký väčší, vidno, že tie ruky alebo ramena sú objemnejšie, alebo že hrudník je objemnejší, alebo že vyzerám viacej vyrysovaný trošku pri tej istej hmotnosti. Čiže keby som mohol nabrať tak kilo svalov a kilo tuku, taká schudol, čiže taká rekompozícia. A ja nežartujem, ale ja toto pociťujem, že v podstate po každom tréningu v tejto chvíli. Ja vlastne prídem, spravím si pumpu a si hovorím, že preboha som najväčší, ak som kedy bol. A to som si hovoril aj včera, aj pred pár dňami, aj dnes a takto to ide ďalej a stále sa to zvyšuje. Čiže musím prudko naberať teraz svaly. A čo mi tak pomáha je vlastne fakt, ja som myslel, že to je blbosť, pretože sval nevie, akú váhu používate. Takže jemu je to jedno, tu ide skôr o rameno sily, proti čomu bojuje, chápete?
Ale ja som neveril v to, ale hovorí sa napríklad Mikuláš Izraetel, Mike Izraetel z Renaissance Periodization, on tvrdí, že používajte ľahšie váhy, aby ste sa nezranili. Viete, keď sa nad tým tak zamyslíte, keby som išiel teraz... k čomu by som to porovnal? K leg pressu? Povedzme, že porovnáme to ku bench pressu. A povedzme, že... Alebo ja neviem, k čomu by som to prirovnal. Takto, prirovnáme to ku drepu. Môžete dať napríklad 150 kg na drep, alebo môžete ísť pred kopy na jednej nohe v natiahnutej fáze s nejakými intenzifikačnými technikami a môžete používať napríklad, ja neviem, iba že 30 až 40 kg na nohu na sériu, chápete? A tak si vezmite, že vlastne používate o mnoho menej váhy oproti tým 150 na drep. Sice tam zapájate ostatné svalové partie a je to i na jednu nohu, čiže 30 plus 30 alebo 40 plus 40, kebyže 30 až 40 kg, tak to je 60 až 80 dokopy pre obe nohy aj tak. Ale v podstate je to aj tak polovica z toho. A vlastne tvrdením je to, že že je o mnoho nižšia šanca zranenia, keď proste používate nižšiu váhu. Takže na druhej strane, keď sa tak zamyslíte, tu ani nejde o váhu, tu ide skôr o moment sily. To znamená, že keď napríklad pri tých predkopoch ide tam skôr o izoláciu, ale ak viete napríklad, ak by ste mali, už sa vám stalo asi, ak ste mali stroj na predkopy a on má polohovateľnú dĺžku pre lítkovú kosť alebo pre vlastne píšťalu. A niekedy, keď niekto nízky pred vami bol na stroji alebo niekto príliš vysoký, tak si sadnete do stroja a sa vám stane napríklad, že buď noha vám nedotiahne ani, aby ste mohli spredkopať, že tu je keby podložku takú okrúhlu, máte ju niekde až pri členku, alebo naopak, že máte zase v polovici lítka. A teraz je najlepšie vždy to dávať čo najnižšie, ako to vy viete dať, aby ste dokázali s tým robiť opakovania, pretože sa zväčší rameno sily, teda používate menšiu váhu. A tu teraz ide o to, že keď sa nad tým tak zamyslíte, moment sily bude v podstate rovnaký, keď použijete či už ťažšiu váhu, ale s menším ramenom, čiže dáte si to vyššie, alebo zase keď použijete väčšie rameno, ale nižšiu váhu. Čiže ten tlak na sval by mal byť rovnaký, lenže pritom aj ja to viem teraz z praxe, skúsenosti za posledný, neviem čo tu tak skúšam cvičiť, skúšam, experimentujem v podstate za viac ako posledný mesiac, čo tam v tej posilke som, tak mi došlo, že mne ozaj pomáha používať iba nižšie váhy. Ja môžem napríklad robiť bench press s fakt skvelou formou, s pauzou, všetko dobre, ale môžem si dať napríklad 70 kg na sériu napríklad na 3 s pauzou, ale dojebem sa z toho viacej, ako keby som išiel so zlou formou, ale keby som išiel na incline 15 tlačiť na sériu po... Dobre, tu už je zase rozdiel, že či robíte viacej alebo menej opakovania, ale kebyže si bereme, že napríklad robím drepy, povedzme, že so 60 kg 10 opakovaní, no síce drepy sú viacej taxujúce na celé telo, nielen na nohy, neviem k čomu to presne prirovnať. S tým bench pressom to bolo dobre, kebyže napríklad si spravím sériu so 60 kg na 10 na bench press a spravím si potom napríklad rozpažovanie alebo muchy na lavičke a vezmem si iba nejaké neviem, medzi 5 až 10 kg na ruku, tak používam nižšiu váhu a môžem mať horšiu formu, ale nebude ma bolieť napríklad ramenný klb, nebude ma bolieť, ja neviem, čo mám všetko, takedy ma lakeť alebo zápestie, zvyknú ma kolena bolieť, spodný chrbát, proste sa zmizne to v tej chvíli, jak proste iba použijem ľahšiu váhu. Aj keď tú záťaž na sval dokážem vytvoriť v podstate rovnakú. No a tento jednoduchý princíp, ktorý ja som si otestoval a fungoval a pomohol mi aj fungoval a ktorý som chcel vám opísať, ak by vás to zaujímalo, tak sa to dá opísať v podstate tak do minúty a ja som toto určite tak 7 minút vysvetľoval. 10 minút, dobre. Tak či onak, to je všetko. Mal by som sa zase pustiť do strihania a môj kanál mal druhý boom už, čiže choďte mi do piči, prosím vás.
Teraz nechcem sa ísť ani pozrieť, už podľa mňa tam bude možno 500 zhliadnutí na video s parkami. Neviem prečo práve to video. Ale som spokojný, pretože čo sa týka challenge s jedlom, tak nepoviem, že to bol úspech, nemôžem to nazvať úspechom. Ale bol to môj najväčší feat, jak by povedali, nie chodidlo, jak by povedali Angličania, F-E-A-T. Ale nie že úspech, ale najťažšia... Choďte do piči muchy, to sú moje papriky. Najťažšia vec, čo som spravil. Lebo ani 10 000 kalóriová výzva, ako bola ťažká, bola mentálne ťažšia ako tie parky. Tie parky som sa proste nažral. Ale keby som si mal teraz zopakovať parky, nejdem ani za piču, pretože to je niečo o mnoho šialenejšie ako 10 000 kalórií fakt. Teraz, kebyže si mám vybrať 10 krát, furt si vyberiem 10 000 kalórií výzvu. Aj keby to malo byť, dobre, nepoviem 10 krát v mesiaci, bo to by som sa doslova zošrotoval, ale aj keby som mal napríklad každý mesiac do roka spraviť 10 000 kalórií výzvu, radšej ako, nechcem povedať, že raz spraviť parkovú výzvu, ale v podstate vlastne aj áno. Lebo 10 000 kalórií je nepohodlné, ale nezdechnete jak kurvy, chápete? Alebo vám proste nepríde úplne hnusne, nevypijete 8 litrov vody, nie ste v piči. Tak či onak, to bolo k tomu boom a k tým parkom. Odbery mi vybuchli, som mal 50 odberov pred asi len týždňom, teraz mám 65, čiže to je šialené, ale to sú asi všetko zo zahraničia, čo sledujem štatistiky, neviem čo to je, skade to je. A ja už hladnem, takže sa tu idem napapať. 100 tých paprík, kde mi ležú skurvené muchy, skurvené kurvy, mesiarky pojebané, chcú si dať, tak či onak, všetko. To už bude tak 12 minút čakať sa na to, že papa. Vítam vás, Ivan Šport, a je piatok 18. Krásny deň. Sú 2 po obede akurát a som tu a konečne mám zase trošku príležitosť točiť, ale neviem na jak dlho. Myslím, že tu určite takto príde v priebehu času. Čo tu budem? Tak či onak, som strašne hladný, fakt veľmi málo som dnes jedol, ale ja za to nemôžem. Nie je čas jesť na nešťastie, takže ja si idem dať teraz bench press, pretože už som tak asi skoro týždeň, alebo blízko ku týždňu mal svalovku hrudníku, z toho, že som tuto robil tlaky s jednoručkami na šikmej lavičke. Tak ideme teraz skúsiť, ako sa to preniesie do mojich tlakov na rovnej lavičke obyčajnej. Dobrá, a nechcem točiť dlho, lebo ak tu naozaj nikto nepríde, tak ja tu budem asi viac ako hodinu a chcem mať dosť záznamu a mám 57 minút záznamu, takže nikdy neviete, takže warm-up asi nebudem točiť, asi až keď pôjdem do... Alebo dobre, serem, to bude rýchly tréning. OK. Nebudem veľmi počúvať medzi serami, lebo seba zohrievam, to nie je podstatné. Čo si dám bližšiu, alebo širší. Dobre, to nič. Nie to kariéro. Keď to chytím tak. Veľmi bylo sa na to bench press až s takým širokým uchopom. Jezus. To je až taká druhá, že to si ruky končí. Dobre, 40. Ale je to jednoduchšie. Ale je to moc asi. Je tam najmenší rozsah pohybu. Skúsim byť veľmi široký uchop teraz. V podstate, čo sa týka troboja, je dovolené. Ruka sa musí chytať tohto krúžku, takže najúžší, aký môžem, je taký. Ja robím s takým podľa mňa vnútro, keď ti dá sa dovnútra, to by malo byť podľa mňa tiež dovolené, a možno aj ja neviem. Ale toto je dobre tiež. Tak, sa tu zošuchnem, tak si nezlomím ruky pri tom. Nie. Dobre, začnem tu dole. Už tu. Dobre, musím ísť naspäť. To je príliš široký. Teraz mám rozbité cecky. Je toto ťažké.
OK, takže taký cieľ na dnes, ktorý som si dal ešte pred tréningom, je 70 na sériu s pauzou na maximum opakovaní. Tak si teraz preskúšam s 50-kou bližším, širším, čo má pohodlné. Mám si znovu opakovanie s takým dosť širokým. OK. Ľahké. Stredne, široký, alebo to už je taký bližší. No to je obyčajný. Toto bolo dosť lepšie, ale keď som šiel dole úplne. OK. Ale tu už idem sa zabrať do toho linka aj bližší zase. To už asi nebude dobré. Počúvajte, stále to celkom ľahké. Ja som Sigma. Zastavme. OK, idúc zo skúsenosti, tak som v tejto chvíli strašne silný. A tá 50 to bolo ešte aj bez leg drive, čiže bez toho, že by som používal nohy. Čiže keď teraz zapojím nohy, spevním celé telo, zatnem to, pôjdem na 60 by mohla ísť pomerne blízko, podobne ako 50, čiže 70 bude taká ťažšia váha. Ešte dám si tú 70, potom si dám aj jednoručky, lebo tu na ne pôjdem taký top set, akože na sériu, toto je iba, že akože sa snažím vymaxovať. A uvidíme, ako to pôjde. Chcem teraz sem dať asi tak 3 s pauzou 60 a uvidím podľa toho. Keď to bude celkom ľahkých, veľmi ľahkých 3, tak by som možno mohol dať aj 70 na 5 a tak ďalej. Dám si ten širší. No to nebolo najďalších 3. Tak myslím, že zo 70 dám možno 3 zo šťastí. Možno sa preceňujem. Tak ale zase hovoríme o pauze. Ubehlo tak 20-30 sekúnd, iba som zmenil hlavu a sa. Tak či onak. Toto je vlastne presný opak toho začiatku kulturistiky. Vári sa snažia mať čo najstohnutejšie, najpevnejšie svaly v takom krátkom rozsahu pohybu. A v dnešnej dobe hlavne s tým cvičením založeným na vede, science-based training, sa vlastne pokúšajú kulturisti čo najväčší rozsah pohybu, čo úplne najviac rozohliať, zmerknúť to celé, pripraviť to na sériu s veľa opakovaniami a tak ďalej. Tak čo len prekvapím sa, ak dám viac ako 3. Keď dám viac ako 5, keďže dám že 6, tak sa šialene prekvapím. To je všetko, čo zatiaľ poviem. Idem iba s pauzou, nepočítam, aká dlhá je, iba chcem zastať a ísť hore. A budem možno trošku ponárať do hrude, tú tyč, čo je zakázané u trojboja, ale budem sa to snažiť minimalizovať v podstate viac menej. A chytím si trošičku vyššie. Nedával som náhodou 70 na 5 kedysi. Sice všetko s odrazom, ale aj tak. Slabý som. Tak čo, idem teraz jednoručky alebo chrbát? Asi dám najprv chrbát, nech odpočinie mi hrudník a potom pôjdem tu jednoručky zase tlak. OK. No o tom som akurát vravel prednedávnom v posilke alebo po posilke, že proste ja keď robím nejaký iný cvik s veľmi ľahkou váhou, aj keď ten tlak alebo moment sily na sval môže byť rovnaký, nebolí ma z toho nič a nezraním sa. Teraz som šiel s dosť dobrou sériou, ako dobre, nezahral som sa až tak strašne, ale dal som si tu bench press a ma proste bolí rameno, nepohodlné mi to bolo celé. Cítim iba miernu pumpu, to sú také cviky, ktoré by som nemal robiť, čiže to nie kvôli tomu, že teraz by som bol slabší, ako som bežne, neviem, či koľkokrát som dal v živote 7 mesiac s pauzou, možno že ani nikdy. Čiže možno, že toto bol osobný rekord, iba ja si nespomínam.
A tu nejde, že ja sa hnevám, že som nedal dobrú váhu a nesilnem, tak to nebudem robiť. Skôr celkom je to nepríjemný cvik, radšej si budem robiť tu tlaky s jednoručkami, keď mi je to pohodlnejšie. A idem teraz ťahovanie kladky. Skúsim si možno blízky úchop, že ak to pôjde. Je to dosť ľahšie ako štandardný, ale cítiť viacej ruky pri tom. 40 štandardná, takže 60. Ďalšia 80. Ešte ak som spomínal, teda to som nespomínal, teraz to spomeniem. Ja som pravdepodobne si to teraz zlemeral biceps, takže je väčší v skutočnosti. Neviem, či som zase pre zmenu včera zlemeral a teraz hovorím, že som zle zmeral, ale pritom poslednýkrát som zlemeral. Ale už mi vychádzalo bez pumpy 34 a ja som zistil kvôli tomu, pretože z boku moja ruka vyzerá o mnoho. Točí to? Prečo to je také? No dúfam, že točí. Pretože z boku moja ruka vyzerá lepšie ako takto spredu. Potom som zistil, že keď takto dávam biceps proti tomu, tak tu mám väčší obvod. Tak mi došlo, čo robím zle. Nepodopieram si ruku chrbtovým svalom latisimom, pretože to sa nejak nenatiahne, to sa ide po obvode aj ten meter. No krajčírsky, alebo proste taký ohybný meter, čo ide stále po obvode, on sa neviem o seba naťahne. A som zistil, že vlastne zatnem aj triceps. To znamená, že ja vlastne, keď som doteraz robil toto, že som meral biceps, som zatiaľ iba biceps. Ale keď sa poriadne zamyslím nad tým, a spravím si spojenie mysle, svalu, mind-muscle connection, poriadne zatnem, tak to viem aj v tejto polohe zatnúť aj s tricepsom. A takto to bolo 34 bez pumpy doma, čiže s pumpou môžem mať pravdepodobne 36. Preto napríklad z boku tá ruka vyzerá celkom dobre, ale keď hodím front double bicep, tak to nevyzerá úplne dobre, lebo asi už zle zatínam, alebo teda zle pozujem ekvivalentne. Čiže to nie je zlé, to by bol dosť veľký pokrok. Sice 36 nie je nič extra, ale je to už na dobrej ceste. A tak sa tu už vykecám, takže poďme tých 80. Chcel by som ísť bez trička. Ak mi to bude umožnené. Snad sa mi to nepríde. Čo to bude krátka séria. OK, to bolo koľko? To bolo tak 2 až 3 dobré opakovania, na čo sa vôbec nehnevám, pretože to v podstate znamená, že aj kebyže vážim 80, čo je kus ďalej odo mňa. Ráno som sa nevážil dnes, ale odhadoval okolo 72, to asi je. Na ráno už to tak bolo posledný týždeň, možno 2 až. Čiže by som mohol fakt ešte pribrať, že 8 kg, aby som stále vedel takto, ako to posťahovať. Sice je to trošku odlišné od zhybu, je to jednoduchšie, pretože viete do toho zaprieť aj spodný chrbát a neviem čo a pri zhybe iba proste ťahajte z hora dole. To není, že ste zapretí napríklad kolenami a viete to stiahnuť aj, chápete, spodným chrbtom a všeličím iným. Čiže nie je to úplne presná translácia, akože presný preklad alebo jak to proste prejde, ale za mňa to je dosť dobré. Či to bolo tak a teraz pôjdem asi tu tie tlaky, nech máme trochu pumpu. Pôjdem asi nižší uhol a skúsim možno 25-ky alebo čo. Ale už teraz mám celkom napumpované cicky. Nevidno to bars, bo zoom je strašne malý, iba 0,5, ale... A čo som si ešte všimol v poslednej dobe, dosť veľký náraz ramien. Že skoro, že každý deň si hovorím, že sú väčšie v objeme, alebo že tu sa rysuje ešte viacej ten sval, alebo že celkovo naberá nejaký tvar.
Čiže to je lepšie a lepšie. Ideme tlaky, potom si dám niečo. Už teraz mám takú miernu svalku chrbta z minula. Čiže potom si už dám iba nejakú vypadovačku, jednu na chrbát a môžem ísť triceps, biceps, ramena, nohy, koniec. Chápete? Nič zložité. Ojej. Zaháda, nikto tu neprichádza. Ak tu nikto nepríde do tak 15 minút, tak už to tu mám pre seba. Tak čo onak, zmena plánu, toto je taký trošku menší uhol na incline. Mierny, koľko by som povedal, že to je 30 stupňov. Ostrý uhol taký. Čiže dal som si tu 17,5 na 10 radšej. Už sa ho tlačenia na bench pressy má. Mám trošku zničené to rameno, takže tlačiť už nechcem, už hlavne nie ťažké váhy. Radšej si idem dať 30 biceps ramena. Ešte dačo na chrbát a tak. Trošku pokoj dnes nech mám. Nepotrebujem, ja doslova môžem mať svalovku, keď použijem ľahkú váhu, nejdem ani do zlyhania. A mám dobrú formu, precítim ten sval a tak ďalej. Keď vôbec neprecítim, aj kebyže mám možno, že dobrú formu, keď neprecítim sval, idem ťažšiu váhu. No, nechápem, neviem čím to je, ale proste mne to takto nesedí. Dobre. Ideme si dať chrbát, nech to mám odbavené a potom ruky. Dobre. Už som robil cvik na chrbát, pri ktorom som stiahoval z hora, tak teraz idem stiahovať horizontálne, nevertikálne. Keby ste sa ma pred pol rokom asi spýtali, by som povedal, že to je blbosť, stačí vám iba z hora. Že ja takto to neprecítim sval, keď to idem horizontálne a to ani nepracuje latissimus, ale všelijaké tam trapézy, romboidy, neviem čo tam všetko je. Mid back, upper back, chápete? Tuto máte. Chápete, čiže... Ale teraz ja som prišiel na to, že fakt to je skvelé. Je to možno aj lepší spôsob, ako precítiť fakt ten latissimus, lebo ťaháte iba čisto s ním, keď si ho viete tak nastaviť. Pretože vlastne máte kontrakciu, keď robíte s latissimom toto. To robíte možno pri stiahaní kladky dole, že potade idete a tu idete a pekne cítite kontrakciu. A zase nechodíte úplne s vystretou rukou, preto tam máte ohyb, ale nemalo by sa to ohýbať, lebo inak potom pracujete, chápete, aj biceps a tak. Čiže mám tu 20, idem si dať 20. No, s jednou rukou. Otočíme kameru. OK. 20 kg. A v staršom videu som hovoril, že mi pomáha pri kontrakcii a pri naťahnutí sa trošku rokovať. Zistil som, že už ani to nepotrebujem. Nemusím ísť ešte tak ďaleko, nemusím to ťahať niekde až že za seba, alebo čo. A cítim pekný vat. Silne. To je asi 10. S 20 pôjdem top série asi 40. To je v podstate veslovať 80 kg. A s dobrou formou, pomalým tempom a na celú sériu to je ako celkom skvelé. Počúvajte, keď sa tak zamyslíte, nemá to zmysel rozohrievať sa, keď už mám rozohriatý chrbát, to všetko, čo som robil. Keď ešte aj pri tlakoch chrbát stabilizuje, tak už aj vtedy pracoval chrbát. Nie to, že ešte tu som robil sériu. Čiže podľa mňa jedna séria tu a môžem ísť rovno na top set, takže idem 40 rovno. Hej. Za chvíľu budem vedieť 50 dávať. No, a teraz to robím zase na úkor formy. Ani necítim mat. Treba zložiť váhu. Ale aby nebola asymetria. Musím spraviť takú istú zlú sériu, ale ešte na ľavej strane. Yes.
keby som bol čerstvý, však predsa pred chvíľou som ťahal 80 z hora, čiže musí byť oslabený. Lebo ja viem, že keď som čerstvý, budem dávať 40. Sice nie s takým predstavením svalu. Zato je pekné, že ja skočím o 10 kg iba dole zo 40 na 30. A pritom je to ako keby záťaž pre obe o 20 kg menej. Čiže keď berete niečo unilaterálne, už aj malý inkrementálny skok môže byť celkom veľký. To je isté ako keď idete napríklad 15 a potom 17,5 napríklad na biceps. Tak spojíte, že to je 2 kg rozdiel, a je to 5 krúg dokopy, chápete? OK, ideme 30. Tiež ťažké. Pravdu povediac. No spravím to obse, že pôjdem naspäť. Po 20. Začínam si potiť. Sme naspäť na mojej warm-up sérii. Šialené. Dobre, chrbát piči. Opäť. Trapezy cítim, čo je celkom na nešťastné, pretože ja sa veľmi nesnažím vybudovať trapezy z takých istých estetických dôvodov. Nehovorím, že veľké trapezy nie sú periférne, ale všetko na svojej videách sa hovorí tak ako hrubý krk, keď má niekto hrubý svalnatý krk. Keď ste videli naposledy top olympiánov cvičiť krk. Ako ja sa môžem povedať, že všetko to už majú cvičené z toho všetkého, čo robia, a s tým, že tie ich androgenové receptory sa spájajú na steroidy, čiže im všetky svaly rastú, čiže aj krk. Tak ale nie je to podstatná vec, tak by som to povedal. To cvičenie krku na silu a všetko to sa používa skôr pri boxe a pri smiešanom bojovom umení a tak. Dobre, chrbát je vybavený, nehorázne som hladný, oddrbaný som, tak si dáme triceps, biceps. Tu sa mi celkom páči cvičiť biceps na tejto kladke, ale neviem, či by som to ešte mohol teraz skúsiť, keď ja to pôjdem tu. Jasné, na lavičke, poďme, idem vám ukázať, jak sa robia bicepsové zdvihy na lavičke. Tu máme celkom veľký uhol. Mikuláš Izraetel z Renaissance Periodization dokonca odporúča na rovnej lavičke robiť bicepsové zdvihy. To ja ale fakt nejdem robiť, mám rád svoj život. A navyše nie je dosť vysoká lavička, čiže by som iba sa buchal o zem. Vezme si fakt iba, že 7,5, pretože za prvé je to veľmi náročný cvik, za druhé musím si rozohriať ten biceps a za tretie ešte som ten cvik nerobil, dlho som ho strašne nerobil, že celé mesiace. A za štvrté, už mám trošku aj z cvičenia chrbta pred chvíľou zničený biceps. Kúknem, koľko mám času, bo už mám podľa mňa dosť málo. Sice už aj takto veľa nejdem odcvičiť, ale chcel by som väčšinu zaznamenať, ešte aj posing chcem spraviť, tak dúfam, že netočím pridlho. Do piči, ostáva mi 30 minút. Tak natočím túto sériu triceps, ramena a ja chcem ísť ešte nohy.
Spočiatku to bol celkom príjemný cvik, ale čím viac robím opakovaní, tým viac ma boli lakeť. Neviem. Ja boli skoro pri všetkom lakeť. Pri strašne veľa cvikoch na triceps, biceps ma boli lakeť. Dobre, dám si ešte desiatky, lebo toto bolo silne trošku ľahké. Asi aj vidíte, čo myslím s tou rukou, keď poviem 36. A keď poviete, že nevyzeráš tak veľko, až tak veľká, tak to je zase kvôli tomu, že ja som nehorázne vysoký, mám nehorázne dlhé ruky, čiže to robí efekt, ale... Dobre, teraz som povedal, že 36 pred pár sekundami asi drísam teraz môžem mať maximum, tak teraz 35 v tejto chvíli, netuším. Nemám tu so sebou meter, nenosím ho každý deň. Každý deň, či on nosí každý druhý deň, on zo sebou nosí meter. On je divný. Ďalšiu sériu nezoším, natočím asi iba top sériu tricepsu, nejak sa zohrievam a potom ešte lateral raises. Potom dám formu posing, potom keď mi zostane miesto, tak dám hamstringy, ale už podľa mňa mi neostáva nič moc. Stále pol hodina, tak nič. 15 kg. Vezmem si desiatky, to už zase spravím mimo kamery, pretože nemám nekonečno miesta. Jebe ti na tvoju kurvu. Vidíš, čo ty myslím? Asi nie. Ešte treba na tom popracovať, dobre. Ja si dám jedno série ramena, trošku sa potlačím, potom si dám posing. Keď vidíte, koľko hodín už dúfam, že budú 3. Ono za chvíľu môže byť. Tak dúfam, že už sa toto vyprázdňuje, že tu nikto nedojde. Keď dám rýchly posing a potom dám nohy. To stíham podľa mňa natočiť. Dobre. Môže sa jednou odlišiť, keď to príde. Nevyzerá. Lebo teraz nikto ma nenačapal, tak. Ale hej, som najväčší, ak som kedy bol. Je to pravda.
Šťastie. Čakajte. Som to dal naopak. Čo mi jebe? OK. Absolutne nikto tu opa. Nezopár ľudí v žiadke, ale... Ale nemôžu vidieť. Dobre, smety som jak chuj. Musím byť najväčšie, som kedy bol. Neviem, či úplne som najzrysovanejší, ale som veľmi, možno že rovnako, pravdepodobne rovnako. Najväčším množstvom som mal svalové hmoty, odhadom 6 až 7% tuku. Príde tak, ja neviem, 72 až 4 kg, celkom akože tak na prázdny žalúdok, na lačno, že na ráno, no, povedzme, že. Čiže progres tam je šialený. Čiže si pozriem video záznam, ktoré, jak som pozval chrbát, mám sa pozrieť ešte nohy. No, tu som ukázal nohy. Ale hamstring. Hamstring a ľadka sú na tom tiež lepšie. Dobre. Čiže už som dosť veľký, už by som sa kategorizoval jak fakt veľký. Už by som si možno povedal sebe kulturista, keby som mal za sebou aspoň takú súťaž. Ideme dať nohy a budeme mať víkend. Budem bulkovať cez víkend, bude pekne. Za chvíľu sú už aj tak jesenné prázdniny, bude 18. Už to je vlastne asi už 5-6 týždňov, čo tu v podstate som. A som vyšiel, podľa mňa, ako začiatku školy som mohol vážiť, nemám poňatia, zdá sa mi, že podobne možno, ale možno povedzme tak 71. Ale nie, podľa mňa som mohol nabrať, že aspoň 3-4 kg svalov minimálne, aspoň 3-4, čistý minimum. A povedzme, že to je za 4 kg za 6 týždňov, to je, dobre Ivan, skvelý si, kilo za týždeň a pol, čiže 3 polovice, 2/3, tak? 2/3 kila za týždeň svalov, 660 gramov, pekne, fakt pekne. Všade to šlo do nôh, do rúk, do ramien, aj do cícku, úplne všade. Pekne, páči sa mi to, dám si tu teraz na stroji predkopy, zákopy. Ešte mám 25 minút točenia, čo to je pekné. A tým končím tréning, dám lítka a hyperextenziu teraz nejdem. Už som zistil, že aj tak, keď potrebujem ťažšiu váhu, sa to zle robí. Pretože hlavne ja prevažujem ten stroj, bo som vysoký. Takže zadná časť sa odliepa, takže ja sa bojím na tom ísť aj tak chodiť. Zapáčili sa mi, včera som skúšal single leg na jednej nohe, som aj tak zo srandy skúšal RDL-ka. V podstate mŕtvý ťah s vystretou nohou na jednej nohe. Som si zobral 20 a som si dal takú fajnú sériu po 10 a to popracovalo hamstringy trošku. Takže tak, pozriem šíkať, bo mi treba a potom pôjdem tu na si odbaviť nohy. A idem na víkend. Skúsim také kardio cez víkend, by som si chcel zabehať. Ale uvidím, aké budú podmienky. Jaké mám výhovorky. Dobre, všetko na zatiaľ. Skibidi. Dobre, počúvajte, odcvičil som si tu kvadricepsy aj hamstringy. Lítka si dám doma. A ja už na to kašľam, idem radšej domov. Idem oddychovať a idem jesť. Ešte pumpa nôh, keď tak. Nemám takú veľkú pumpu.
Idem domov. Zadné delty som vám nedal, ale ja som celkovo pocítil ten chrbát celý aj s trapezami, aj so stredným midbackom, s romboidami, s všetkým, čo tam je, keď som robil to veslovanie. Mám taký celkom dobrý tréning, celého tela cvičený. Bude aj tak asi kúškenie pol. Mám 15:21, po štvrtej bude už ťah na po štvrtej. Na po štvrtú. Takže končím. Bolo tu pekne. Neviem, kedy najbližšie budem môcť zase takto potočiť celý tréning. Ale tak čo už. Dobre, som na tom v pohode. Ho, vítam vás Ivan Šport. Tu máme také nočné francúzske toasty, bo ma pochytil hlad. Že by k tomu boli sacharidy, tak tu je domáci džem. Strašne veľa tých sklíčok, jak som navaril na leto. Som navaril cez 50 sklíčok, ale už by som povedal, že už mi ostalo iba tak 30. Lebo som tlustý. Máme tam jeden taký, neviem, skazy, to je banán, že taký poprasknutý, ale budze banán k tomu na to navrch. A tuto budze, no. Musím trošku nabrať cez víkend. Nie. To čo som tam počul za nezdiarky? Musím nabrať cez víkend. Jak nie? Jaký? Ja som tlustý. Tu ti ukážem dačo. No, bolo ich tak 9 alebo 10. Sice nie všetky boli takéto veľké, toto sú tie jedny z najväčších, čo mám. Tam vidíte, tam je džem, bananík. Keby som mal odhadovať kalórie, netrúfam si úplne, lebo neviem, koľko to bolo gramov chleba. Povedal by som, že to mohlo byť štvrť bochníka, ak preháňame, čiže to je 200 gramov, povedzme. Give or take 200 gramov chleba. To by mohlo byť koľko? 400-500 kalórií, niečo také. Plus jeden banán, čiže povedzme tak 100 až 150 kalórií, čiže povedzme, že dokopy za to tak 500. Plus ten džem, to bol minimum. Z džemu som mohol mať ďalších možno iba 100. Sice som mal dosť džemu, ale to chápete. To taký riedky džem. Veľmi ultra nesladený domáci, chápete. Čiže povedzme, že sme tak na 600. Trochu mlieka, 2 vajcia tam boli, čiže povedzme, že 750 a tu máme vajca, chleba, džem. Olej som pripočítal. Ak som olej nepočítal, tak mohlo to ťahať na 1000 kalórií. Ak som už započítal olej, tak to bolo iba takých 750. Není šanca, že to bolo ale 750. Lebo keď furt idete podľa rád fitnessákov a tak ďalej, tak viete, oni všetko nízkokalorické, neviem čo, ako schudnúť a toto. A vám ukážu celkom malú porciu a povedia, pozrite sa na toto, toto má iba 500 kalórií, ale ukážu takú, že fakt, že celkom malú porciu. No tak ako toto bola, že veľká porcia, toto bolo dosť veľa. Chápete, nepripadá mi to niečo jak také maličké. Viete, keby som mal ísť podľa čisto takého odhadu, že sedlackého, keďže nemám čisto poňatia ingrediencií, povedal by som, že tak 1500 to mohlo byť. Aj podľa objemu gramáže, ale jediná šanca, že by to malo cez 1000, ja ak som tam dal na panvicu viac ako 20 gramov oleja a to si ako do tých chlebov, čiže povedzme, že ja neviem, 30 gramov 300 kalórií, povedzme, že to bolo 250 gramov chleba až, ktorý mal, neviem koľko má chleba kalórií, povedzme, že mal až 300 v tomto prípade, tak v tom prípade by to bolo 750. S tým olejom by to bolo 1050, s džemom, s banánom a s tými vajcami by to už mohlo ťahať na 1500. Čiže konzervatívnejší odhad môj je 750. Taký čistý odhad, že šialené je 1500 a z toho mohol mať okolo 1000. Nie je to stále zle na večeru, počúvajte jeden chod. A hlavne celkom dosť cukrov tam mohlo byť, takže sa fajne nacukrím. Už som vážil, myslím, že 71,5 na najnižšom, keď som prišiel zo školy, ale takto som v podstate celý deň nejedol a som bol celý spotený, zničený z posilky aj. Takže potom som sa naobedoval a som to vyťahol už na 73. Po krátkej chvíli, neviem, po asi 2 hodinách alebo čo. Teraz netuším, koľko vážim, už sa nechcem vážiť, mne teraz na tom tak nezáleží, pretože aj takto číslo sa zmení veľmi skoro a
neznačujem tým, že idem srať, ale spať. Tak všetko, no uvidím zajtra. Zajtra sa možno ráno odvážim a potom v priebehu dňa skúsim na zajtra dať čo vymyslieť. Musím dať čo požrať poriadne. No. Asi tak. Ešte ma tu čaká posledný chlebík. Taký krásny chlebík. Šťavnatý. Toto je kôstka od citróma. A ja napriek tomu, že som sa snažil povyberať kôstky z citrónov, tak keď som robil džem, tak zjavne som desiatky kôstok tam nechal. Neviem, jak je to možné. Takže čas od času sa objaví jeden a možno dve kôstky v sklíčku. Čo keď si vezmete, tak buď to je tým, že teraz mám tak selektované tie sklíčka, keďže som ich poukladával aj v poradí a teraz som si asi v poradí aj povyberal tie, čo som teraz si dával za posledný mesiac. Alebo dokopy som mohol vo všetkých sklíčkach možno aj stovku kôstiek. Ale fakt si neviem predstaviť, že ja som použil možno 6 celých citrónov dokopy, neviem si predstaviť, skade by tam bolo tak 100 kôstiek. Je pravda, že to, že zatiaľ som našiel asi v každom sklíčku priemerne 1 až 2 kostka, to neznamená, že to aj v ostatných bude, ale chápete. Dobre, už keď som úplne dristam voloviny o kostkách, radšej sa idem dovečerať a spať. A zaslúžený oddych, lebo ja nemôžem regenerovať, keď sa nedospím a jak mám školu, tak hrozné to, už sa bude meniť čas, keď budú prázdniny, chvála Bohu, trošku to pomôže, pretože napríklad zo včera na dnes to bolo nehorázne. Ja som sa zobudil asi 10 krát v noci a vždy som sa zobudil s absolútnym stresom, že zaspím, zmeškam do školy a neviem prečo. Zvonil mi už budík, zobudím sa uprostred noci, vidím, že vonku ešte tma, jebem na to a idem ďalej spať. Proste ja sa nedokážem takto dobre vyspať, teraz cez víkend to bude ešte potom to cukre, ja tak zaľahnem a ma odjebe. Takže tak, všetko, čaute.